Dnes uvidíte. To mám pre svokru, keď príde, vieš? Som doniesol tento recept originál z Mexika. Ale z basy. Najviac sa bavím. Teraz. V prvom dieli som mal ešte také tiky, že by som chcel akože zachrániť to jedlo, ale... A už nie? Báku, tu je to zbytočné. Prajem vám krásny, milý, ústretový, slnečný, priaznivý deň. Práve ste si zapli najnovší diel show od Kauflandu Čo máš v chladničke? A dnes tu budeme spolu s moderátorom z rádia a rovnako kúzelníkom vo voľnom čase Samom Procházkom. Čau, Samo. Čau, nazdar chlapi. Ahojte. Samo Procházka je známy slovenský moderátor, influencer a komik. Vzorný otec a manžel, ktorý je za každú srandu a podľa všetkého dokáže aj šoférovať traktor? No nič, ja som veľmi zvedavý, ako mu to dnes pôjde v kuchyni. Dnes spolu so stricom ti kompletne preustujeme chladničku a následne nám navaríš nejaký strašne dobrý šmak. Dobre, dúfam, že to pokazené jedlo som vyhodil. Samo, ukáž, čo máš v chladničke. Nech sa páči, sám som zvedavý, čo tam bude. Pre mňa to otvorenie chladničky je také ako pozerať sa do ženskej kabelky, že tam nikdy nevieš, čo nájdeš. Tak Samo, ukáž, čo máš v kabelke. To je čo za potravinu? Toto je mám pre svokru, keď príde, vieš? Jasné, ja mám tiež pre svokru pár fliaž prosečka. Bežná výbava. Korbáčiky, aj dám polovica tuk. Ľudia považujú syry za zdroj bielkovín, ale sú hlavne zdrojom tuku. Pozor ale, aj zdravý tuk, aj nezdravý tuk obsahuje, dá sa povedať, rovnako veľa energie. Pozrime sa na fešáka. Na moju obhajobu zrovna toto podľa mňa zostalo ešte z Vianoc. Celé toto je do 3/4 oleja. Keď zjem celý zemiakový šalát. Zemiakový šalát s majonézou versus zemiakový šalát s jogurtou je rozdiel energie 300%. Toto ma prekvapilo. Aj mňa. V zelenine je zhruba 2 až 6 gramov cukru na 100 gramov. V ovoci jeho pre porovnanie zhruba 10 až 20 gramov. Stále to nie je nič hrozné, keďže je tam vláknina. To strico by ti povedal asi, že si kozák. Tak mám syna, vieš, 11-mesačného a každý deň A on je zajíc. A on ľúbi karfiol. On je zajíc. Tebe sa ľúbi tá chladnička, mne moc neže. Víš, by sa nenajedol. Akože nemáš chuť to prísť, že vyžírať o polnoci, podľa mňa. Strico Filip má viac takých nízkotučných vecí, nie? Však on je taký nízky, tučný. No, konečne usmiatý, vidíš? Akože chuťovo konečne niečo normálne. Svokra, toto všetko nás strašne chlapné. Zdravujeme pani svokru. Za všetkým hľadaj svokru. 100% džús. Ja som bol totálne závislý na jablkovom džúse. Keď vidím jablkový džús v regáli, stalo sa mi viackrát, že ma vyviedli z obchodu. To bolo obdobie, kedy ja som sa presťahoval do Bratislavy z Košíc. Hej, klasický príbeh jablkoholika. A robil som si, že absolútne, čo som chcel. Každý deň som vlastne mal jablkový džús. Sa odviazala, pil si jablkový džús. A polotovary. Zo včera ešte by to nemalo pachniť. Poď. To je hrachová. Hrachová polivočka. Za mňa super strukovinky. Tiež bohaté na bielkoviny, zdravé. A ja som docela zvedavý, že čo z toho to urobíš. No a ja celkom sa obávam. Poďme asi na to. Dobre, tak teraz vám ukážem inú show. Koho máš v mrazničke? Oliver! Oliver! Pred sebou máš 10 vajíčok. V každom vajíčku je nejaká téma. Náhodou si vybereš niektoré z tých vajíčok, rozbiješ a prečítaš tému. Bude majster vtipu aj majstrom kuchyne? Čo ho dnes čaká a neminie? Ja sa bojím, chlapi, lebo neviem, že aké témy ste tam dali, neviem, čo tam máte, že country, alebo neviem. Môžem ti to rozbiť o hlavu? Život pred očami. Menej tuku, cukru, soli. Priprav zdravé občerstvenie na filmový večer s frajerkou. Ale pozor, príde hladná. Postaraj sa o to, aby sa aj dobre a zdravo najedla. Samo, máš všetko na prípravu jedla? Ja nemám nič, mám pocit, že ste videli, čo mám v chladničke. To není moc veľa, ale neboj sa. Mám chrbtovú kosť a preto tu mám pre teba Magic Box. A v ňom sú zdravé potraviny a ty si z nich môžeš vybrať samo 3. Šalát, zdravé, vyzerá, ne? Teším sa, prvá voľba. Môže byť sír. OK, vrep. A víš teda, čo z toho budeš variť? Nejaké improvizované burrito. Na to varený budeš mať 60 minút. OK. Mám tu už rýžovar, ktorý som akože nikdy nepoužil. Tak, no a toto elegantným spôsobom. To bolo nádherné. Samo napríklad používal tú konzervu a v nej je aj cukor, aj sol, takže konzerva nie je vždy úplne najzdravšia, nie je to vždy pravidlo, ale aj tam je slušné množstvo soli. Toto jedal Bud Spencer, Terence Hill. Samo používal obrovské množstvo syrov, v skutočnosti takmer polovica z nich je čistý tuk. 1 gram tuku má viac ako dvojnásobok energie v porovnaní s bielkovinami a sacharidami. Dobre, takže dáme to tam. Teraz priamo na to. Práško, ja by som to tam dal. Rob, čo uznáš.
Dobre, dáme mu tam tú fazulku, dáme tam šalátik, Mišovi viac, jak tebe, môže byť? Jasné. Druhá vec, ktorú si vybrali, je šalát. Super, vláknina, chutí, málo energie. Ešte aj ti to tam natrhám, aby sa ti to nepletlo medzi Jasné, zuby. aby som, Hej. že nemal moc roboty s tým. Také filmové občerstvenie na večer je v pohode. Jaký film by si k tomuto kúkal? Neviem, ale tým, ako dlho to Mám na trvá... čeluste. Čeluste. Zatiaľ pri kom si sa viac bavil? Pri mne či pri Milanovi bez matu? Najviac sa bavím. Teraz. Úplne si to užívaš. Herectvo nie je tvojou najsilnejšou stránkou, strýco. Som doniesol tento recept originál z Mexika. Ale z basy. Samo, máš nejaký lore, o ktorom ešte nevieme? Mohli by sme Mišovi niečo ako spraviť. Tak by si mohol, že vymysleť, že niečo, čo by si, čo je ako blbosť. Že a dať to Mišovi ako predtým okoštovať. Tu sa na Mišakujú pikle. Mišo! Spravíme palacinky Áno. a dovnútra mu dáme tuniak, slané veci. V prvom dieli som mal ešte také tiky, že by som chcel akože zachrániť to jedlo, ale A už nie? bácho, tu je to zbytočné. Ideme dať najviac oleja, ako asi ste kedy v živote v palacinke jedli. Bráško, daj Boh, že keby ty niekedy robíš niekde kuchára, že aby sem tam došiel jesť. Práve sa mi pri pohľade na toto upchali cievy. Mišo! OK. Krás, fuj. Máme polku varenia. Stihneme to? Stihneme to. Wow. Volám požiarníkov, chalani. Rýža je hotová. Ryža môže byť aj fajn, aj nie. Ideálna je tzv. Celozrná, v obchodoch ju nájdete pod pojmom natural. Ak je biela, chýba aj vláknina. Zatočím. Tak. Kamo. No však zatoč to. Jak? Tak. Ale však to sa nedá už teraz. No dá. To. No, tak. Ježiš. Ja už sa na to nemôžem pozerať. Mišo! Ideme... Takže To dajme. Tak. Javorový sirup. Dnes sú dostupné rôzne alternatívy prírodných cukrov, čiže nie syntetických, ako je alulóza, prípadne čakankový sirup, erytritol alebo steviol. Že to je dobré toto. Nádhera. Že. Ja som fantastický kuchár, veď to musíte vidieť na tom, nie? Jak mi to ide. Jedno lepšie ako druhé. No konečne už ide Mišo. Toto sú palacinky s rodinným receptom, pretože tieto palacinky sú plnené. Chcem podotknúť, že majú veľmi zvláštnu hodinu. Z paleolitu. Z východu. Je tam aj taká tajná ingrediencia. Vizuálna stránka je aká za teba? Vizuálna stránka vyzerá jak mŕtva palacinka, ktorá je totálne spečená. Samo použil repkový olej, ktorý je výborná alternatíva do teplej kuchyne, pretože má neutrálnu chuť a je stabilný pri vyšších teplotách, na rozdiel od slnečnicového. Až na to, že Samo ho tam nalial hektolitre. Ja verím, že to je to know-how, že to je prvý dojem a potom prídeš wow. Takže drž mi palce, no ja mám zimomriavky, ale neviem, či dobre alebo zlé. Ja jednoznačne zlé. Hodina pravdy začína teraz. Ty si nedal majonézu. Čisté zlo. Stracha bez nádej. Ty si Sauron a toto je Mordor. Trpím. Prosím, povedzte mi, že toto je pokus o vtip. Je to tak. Pozri. Je to správne. Normálne, ja som hľadal pekné slova, to sa nedá. Odľahlo mu. No a ukáž teraz to čo máme naozaj. Úplne iné. Zelenina tam je, nejaká celozrná placka, Áno. OK, som zvedavý, čo je vnútri, čiže nutrične to nevyzerá špátne. Vytečený fajnový. Aj, netvária sa nadšene. Ste povedali, že to bol pokus o vtip. Hovorím, že toto je ešte lepšie. Lepšie, že? Veľa soli, veľa tuku, čo sa týka cukru, je tam možno nejaký pridaný v konzerve, ale nič hrozné, takže také, že 2 z 3 si netrafil. Sol je zvýrazňovač chuti a veľmi nám chutí, ale má dobré alternatívy, napríklad ocot, prípadne horčica, čili alebo rôzne koreniny a bylinky. A ostatné veci, že ne. Ne, sorry. Jedna varečka je, že dobre, že s odretými ušami, že prejdeš. 2 varečky, to je docela dobré. Chuci aj pekné, aj vyvážené. A 3 je, že topka. No priateľov, za mňa, že 1. No ja by som nedal ani jednu. Najradšej. Počkať, ani jednu? Tak toto sme tu ešte nemali. Ja by som dal 1. Ako cenu útechy? Áno. Samo dnes v kuchyni pohorel, no dobrá nálada ho neopúšťa. Wow. Ďakujem, to je skvelé hodnotenie. Podarilo sa ti, pokaziť si hneď prvé rande. To je dobré. Gratulujeme ti. Na budúce uvidíte. No nadvihni. Vyššej? Nemám to k tomu, ja naozaj nepijem. To si aj. Nie. Kokosom sa najviac darí na Orave. Podľa mňa toto sa ti ešte nestalo, ne? Ne. Nie.